Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z ďalšieho dielu našich motorajdiackých tipov. Teraz nadviažeme na naše predchádzajúce dve videá, ktoré boli na tému toho, že začíname s terénom. Povedali sme si rozdiely medzi endurom, motocrossom a potom aj rozdiely medzi dvojtaktným a štvortaktným motorom a ako to funguje. Už trošku v tom druhom videu som naznačil, že je tam rozdiel medzi dvojtaktným a štvortaktom aj z pozície tých nákladov na prevádzku a údržbu. A vlastne na to ste sa nás aj pýtali následne v komentároch, takže v tomto videu sa zameriame na to, koľko to teda vlastne stojí vlastniť a servisovať dvojtakt alebo štvortakt. Znova sa nachádzame v servise, tentoraz košickej KTM-ky, ktorej touto cestou rovnako ďakujem za to, že nám umožnila si tu natáčať. Zároveň som konzultoval tieto veci aj s jej mechanikmi, plus som telefonoval so pár mojim známym a pýtal som sa ich, ktorí viem, že majú rôzne motorky aj japonských výrobcov a podobne. A pýtal som sa ich nielen na to, aké tie servisné kalendáre naozaj sú, ale aj ako to oni robia a či ich teda tak striktne dodržujú, nedodržujú a podobne. A toto všetko si vám pokúsim sa teda nejako zhrnúť v tomto videu. Na ilustráciu tu mám aj nejaký ten dvojtakt a štvortakt. Samozrejme, nejde, toto je o skúter a toto je jedno menšie endurko, ale nejde o vyslovene ostré motocrossové alebo endurové motory. Ale mám ich tu tak na ukážku, keď o tom budem hovoriť, že v čom sú tie zásadné rozdiely. Na úvod, vo všeobecnosti asi platí, že prevádzka toho dvojtaktu je vo výsledku trochu lacnejšia a hlavne teda tá generálka je lacnejšia. Ja rovno prejdem k tomu, lebo ste sa napýtali na tie intervaly a mám tu zhrnuté intervaly, teda KTM-ky, Husqvarny a mám tu aj Japoncov a endur aj motocrossov. Pokiaľ začneme štvortaktami napríklad, tak tam je servisný interval, ktorý je okolo 15 motohodín. Je to tak plošne. Pri motocrossových je zvyčajne interval skrátený, takže 10. Suzuki má povedzme, že 12. Honda, Yamaha píše 15. Ale keď to zaokrúhlime, je to medzi 10 až 15 motohodín. A to je základná vec a to je výmena oleja. Tá výmena oleja pri štvortakte znamená vymeniť filter a olej. Rádovo sa bavíme 15 až 20 eur. Podľa toho, aký výrobca, koľko tam ide toho oleja, koľko stoja náhradné diely, môže sa to meniť aj podľa toho. Toto je jedna vec, ktorú treba dodržiavať a každý ju musí vymeniať často. Mnohí ľudia tieto intervaly ešte aj skracujú. Výrobcovia často majú v tých svojich návodoch napísané, že pokiaľ sa motorka používa na preteky, tak sa majú intervaly skrátiť o polovicu. Zasa je to na tom jazdcovi, či sa tým bude venovať. No a pri štvortaktoch to, čo dostáva zabrať samozrejme celý motor, piestne krúžky, tak je to zaujímavé, pretože sa menia tie časy. Také enduro 350 KTM má po 70 motohodinách už naplánovaný veľký servis, kde je výmena. Dokonca KTM píše vymeniť úplne všetko, čiže aj piesť, dojnicu, dokonca ventily a pružiny. Motocrossová motorka od KTM má pri 50 motohodinách výmenu piestu a pri 100 má tento veľký servis. Napríklad japonskí výrobcovia majú písaný jedinú vec, ktorú majú striktne napísanú na výmenu, je piest a krúžky. Niektoré to majú dokonca motocrossové aj pri tých 15 motohodinách. Napríklad zasa Yamaha VR-ko, čo je enduro, to má inak, pretože nemáte v manuáli napísanú nikdy striktne, že kedy. Pri každej jednej kontrole sa má robiť inšpekcia úplne všetkého a má sa vymieňať vlastne iba podľa potreby. Je to napísané v manuáli. Takže je to také veľmi sa pohyblivé. Čo znamená, že niektorí ľudia to možno nevymenia vôbec, až kým nedôjde k nejakej tej poruche. Oproti tomu, keď sa dostaneme ku dvojtaktu, tak tam je napríklad u AXC 300 20 motohodín olej. Olej samozrejme v prevodovke, inak nalievame olej do benzínu, to je jasné, miešame v prípade moderných so strekovaním alebo s Oilmasterom. Nemusíme to teda miešať, ale samozrejme treba rátať aj náklady na olej, ktorý ide do benzínu. A tento dvojtakt má malý servis po 40 a tam sú len kontrola, napríklad kontrola prívery, ktorú treba čistiť. Príveru máme napríklad tu, to si môžeme potom ešte ukázať. Ale tá dôležitá vec, ktorá nás zaujíma, po 80 motohodinách je naplánovaný veľký servis, kde sa mení piest plus ojnica. Alebo teda to výrobca hovorí,
že by sa malo vykonať. Čo sa týka použitia tej motorky, ako som hovoril, aj výrobca, pokiaľ sa preteká, tak skrátiť o polovicu. Pokiaľ sa jazdí hobby, sú ľudia, ktorí tieto intervaly predlžujú, myslím tým intervaly výmeny tých piestov a ojnic na dvojnásoboch. Prípadne v normálnom intervale vymení len piest krúžkami, čo aj pri dvojtakte je veľmi jednoduché, pretože motor netreba rozoberať. Pri štvortakte je to tiež jednoduchšie, aj keď treba dávať dole hlavu, ale dá sa vymeniť len teda piest s krúžkami a netreba motor poliť. A potom na ten druhý interval urobiť ten veľký servis. Keď sme pri tom veľkom servise, teda povedzme, že generálky, tak tam je rozdiel. Takisto ten dvojtakt vychádza lacnejšie. Poviem to len hrubo, veľmi záleží od výrobcu, či budete dávať originálne diely, či budete dávať nejakú druhú výrobu, čo sa týka piestovojnic a všetkých týchto dielov, aj sady tesnení, aj všetkého. Takže približne na dvojtakte vás generálka Windu dieli na 500 a viac eur a robota je tam okolo 200 eur. To je aj s tým, že ten motor sa vyberie a sa teda rozpolí. Sú v tom výmena ložisk na kľuke, ojnice, samozrejme teda piestu. Nie je v tom, že trebalo robiť nikasil alebo nejaké takéto veci. Čiže ten bežný servis, poviem, že preventívny po tých motohodinách, keď motor nemá že nejakú závažnú poruchu. No a keď sa dostaneme ku štvortaktu, samozrejme dvojtaktný motor máme tu, veľmi jednoduchá záležitosť, válec, piest, prefukové kanály. Pokiaľ válec nie je vybehaný, netreba robiť nikasil, tak sa kúpi nový piest a aj samotná robota je pomerne jednoduchá. Štvortakt má oveľa, oveľa viacej veci. Toto je len hlava zo štvortaktu, ale samozrejme je tu ventilový rozvod, váhadla, ventily. V prípade tých ostrých pretekárskych motorov sú ventily titánové. Yamaha mala 5 ventily, väčšinou teda 4-ventilové. Len titánový ventil jeden stojí 100 euro. Ak treba robiť generálku na štvortakte, tak to obnáša oveľa viacej dielov, takže tu sme sa dostali na hodnotu 880, teda povedzme, že až 900 eur a plus. V tom nie sú teda ventily. Tak ako som spomínal, aj keď v niektorom tom, niektorý výrobca môže v určitých kilometroch odporúčať výmenu ventilov, viac menej sa to nevždy robí. Táto cena je teda bez ventilov, obsahuje to piest, ojnicu, ložiska, sadu všetkých tesnení a rozvodovú reťaz s nejakými klzákmi, ale ventily a váhadla v tom nie sú. Tam hovorím, že keby náhodou bolo treba meniť, tak čo ventil, to 100 euro, takže ďalšia vec. No a robota, so štvortaktom je viacej práce, robota je 300 a viac euro. Na štvortakt väčšinou sú aj drahšie tie tesnenia, sada tesnení napríklad, alebo aj ojnica vychádzala drahšie v prípade štvortaktu. Na druhej strane tú ojnicu nie je treba meniť tak často. Toľko teda k tomu. Dôležitá vec je aj to, že či si viete ten servis urobiť doma. Tu sme v servise KTM a môžete si za mnou všimnúť všetky tieto prípravky, ktoré tu majú. Aj dvojtakt, aj štvortaktný motor sa dá urobiť doma v domácich podmienkách, ale musí to byť človek, ktorý sa v tom naozaj vyzná. Dvojtakt sa servisuje jednoduchšie, ako je ten motor jednoduchší. Možno potrebuješ rôzne sťahováky, možno nejaké prípravky na stiahnutie spojkového koša, magnetu a podobne. Môžeš pri tom naraziť, ale dá sa to spraviť. Štvortakt v domácich podmienkach už by mal robiť človek, ktorý sa v tom naozaj vyzná. Predsa len je tam rozvod a všetko s tým spojené a treba to vedieť všetko zladiť a nastaviť. Takže dá sa to urobiť v domácich podmienkach. Ak si to dáte urobiť v servise, robota na štvortakte rovnako teda vychádza drahšie ako na tom dvojtakte. Ak to teda celé nejako zhrniem, pokiaľ kupuješ novú motorku, tak si myslím, že není čo riešiť. Medzi dvojtaktom a štvortaktom není veľký rozdiel. Celú tú jednu sezónu, prvú, nebudeš mať pravdepodobne absolútne žiadne problémy. Ak kupuješ jazdenú motorku, je veľmi dôležité vedieť, či je po pretekárovi, kto na tom jazdil, ako na tom jazdil, pretože, a samozrejme, aký servis tá motorka mala. Ak na tom jazdil profík, ktorý tú motorku držal na hranici, ten motor stále vo vysokých otáčkach, tak je pravdepodobné, že tie veci sú opotrebované. Ak ich vymenil, tak je to v poriadku. Ak ich nevymenil, tak veľkou pravdepodobnosťou to príde na teba. Ako si videl sám, generálka štvortaktu je povedzme 1200 eur a viac, aj s robotou, a záleží, čo všetko, aké prekvapenia tam čakajú. Môže tá suma ešte raz. Pri dvojtakte sa dostaneš do 600-700 eur a budeš mať v motore v podstate všetko to dôležité, budeš mať nové. Čiže v prípade jazdenej motorky musíš dobre rozmýšľať nad tým,
čo tá motorka má za sebou a podľa toho sa rozhodnúť. Ak tvoje srdce píšti za štvrtaktom, jednoznačne treba do toho štvrtaktu ísť. V prípade dvojtaktu je to, ako keby by som povedal, bezpečnejšie, pretože vieš dopredu, že za také peniaze ten motor generálkuješ pre seba a budeš tam mať všetko nové a všetko funkčné. A tá cena je skoro polovičná, povedal by som, tej dvojtaktnej generálky. Už čo sa týka samotnej prevádzky medzi tými motorkami, nie je až taký veľký rozdiel. Dvojtakt zvykne mať trochu väčšiu spotrebu benzínu. Samozrejme, k benzínu treba pripočítať ešte ten olej, ktorý ide do benzínu, ale to nie je až taká veľká položka. A ten pravidelný servis pri dvojtakte sa mení menšie množstvo oleja v prevodovke, pri štvrtakte teda filter a toto je to trošku drahšie. Ale to sú zanedbateľné rozdiely. Dobre, toľko teda odo mňa do tohto videa. Dúfam, že som to zhrnul úplne najlepšie, ako sa dalo, že som na niečo nezabudol a budete mať väčšiu predstavu o tom, čo to znamená vlastniť ostrú enduro alebo motocrossovú motorku a čo znamená sa potom venovať jej servisu. Budete sa hýbať zrazu v motohodinách a v pomerne krátkych časoch. Ak máte nejaké ďalšie otázky aj všeobecne k motorkám alebo k enduro a motocrossu a k servisu a podobne do našej rubriky MR tipy, tak nám ich napíšte a budeme sa tomu venovať. Majte sa pekne. Pozdravujem z Avia. Čauko.